piatok 15. novembra pripravilo mesto Holíč už po 7-krát podujatie nazvané Deň otvorených dverí. Určené bolo študentom maturitných ročníkov oboch holíckych stredných škôl ako príspevok k blížiacemu sa dňu študentstva. V obradnej sieni účastníkov privítali členovia vedenia mesta, oboznámili ich so štruktúrou i činnosťou jednotlivých oddelení mestského úradu. Ako v príhovore okrem iného uviedol primátor Zdenko Čambal, hlavným zámerom Dňa otvorených dverí je ukázať, čo všetko samospráva robí, čomu sa venujú zamestnanci úradu a študentom umožniť, aby si poprezerali a bližšie sa oboznámili s jednotlivými oddeleniami. V rámci diskusie sa záujemcovia od predstaviteľov mesta dozvedeli odpovede na konkrétne témy či problematiku, ktorá ich zaujímala. Návštevou oddelení mestského úradu mohli získať ďalšie informácie, urobiť si vlastnú predstavu a spoznať bližšie prácu zamestnancov samosprávy. Študenti dostali príležitosť nazrieť aj do pracovne primátora a zavítali aj na mestskú políciu, kde ich obzor rozšírili základné informácie priamo od náčelníka Stanislava Chocholáčka. Ďalšie poznatky a predstavu o práci polície si doplnili prehliadkou priestorov a operačného pracoviska, kde sa prostredníctvom obrazoviek kamerového systému nepretržite monitoruje prevažná časť lokalít mesta.